Medzi prvé problémy, na ktoré sme v Prečo je to tak upozornili, bol v apríli 2014 katastrofálny úsek cesty k hasičom na Mytnej ulici. Mrzí ma jeden fakt, že túto techniku si navzájom ničíme pri vjazde do nášho areálu. Spomeniem časť cesty ulice Mytnej, ktorá je v dezolátnom stave. Od augusta 2016 je už cesta deravá ako ementál minulosťou. Táto akcia bola ukončená rovnako ako asfaltovanie tej slepej ulici na ulici Tatranskej, ktorá patrila k jedným z najhorších ciest vôbec v meste. Oba tieto akcie realizovala spoločnosť Štrabak, to bolo samotné asfaltovanie a tie prípravné práce predtým pre ňu robila naša spoločnosť VPS. Celková suma obidvoch akcií sa vyšplhala na 40 000 eur z DPH. V máji 2014 sme upozornili na ďalšiu zaujímavosť v Starej Ľubovni. Zátarasy znemožňujúce dostať sa z boku k pošte a na parkovisku priechod prechodcov, ktorý nikam nevedie. S tým sa dennodenne stretávame na námestí generála Štefánika. Nemôže sa s tým niečo robiť? Je to poriadny nezmysel. Tak znejú otázky od divákov, ktoré sme v poslednej dobe dostali. My sa teda pýtame, prečo je to tak? Čas vyriešil aj tento problém. V súčasnosti tu už nie je ani priechod prechodcov a ani bočný prístup na poštu. Za to si môžete posedieť v kaviarničke v príjemnom prostredí. A poďme do roku 2015, kedy trápil Staroľubovňanov aj nevyhovujúci stav schodov medzi bytovkami na sídlisku Západ. Takto vyzerajú niektoré schody a chodníky na sídlisku Západ medzi bytovkami. Naša diváčka tu iba nedávno spadla a udrela si ruku. Pýta sa teda, prečo je to tak? Problém v lete tohto roku vyriešila investícia za necelých 10 000 eur. Schodiska, ktoré boli v dezolátnom stave na ulici Tatranskej a Okružnej v tom medzibloku, boli dokončené, zrekonštruované boli 4 schodiskové ramená spoločnosťou FedStav. V tomto roku sme okrem mnohých vašich tipov riešili aj záhadu priechodu prechodcov pri polícii. Takéto zebrim a ich účel poznajú už aj naši škôlkári. Aj oni však krútia hlavou nad tým, že na niektorých úsekoch chýbajú a na iných sú na krátkej vzdialenosti niekoľko. A niektoré, napríklad ako tento priechod za mnou, nikam nevedú. Čo s tým? Pár dní po našom natáčaní sa veci pohli dopredu. Spoločnosť VPS tu začala budovať krátky chodník. Tak a to je na dnes zo špeciálneho vydania, prečo je to tak všetko. Ako je vidieť, niektoré veci sa poriešili, mnohé ale ostali tak. Aj naďalej však budeme radi, ak nám pošlete otázky, ktoré vám pomôžeme zodpovedať. Neváhajte a svoje tipy dajte vedieť na známe kontakty našej televízie.